Čau ťa, Maťové akcie, Eurovea, spolupráca. Už v auguste môžete nájsť Maťové akcie v najlepšom nákupnom centre na Slovensku, a to je Eurovea. Kde nás nájdete? Kámo, poď, ukážem. A keď prídete z novej časti Eurovej, čiže budeme sa nachádzať v Eurovee číslo 2, to je nová, tak vlastne tunak máme food courty. Vyjdete si takto výťahom food courtom. Prejdete si food courty. A vlastne na konci food courtov sa nachádza cinema, kina. A tu sa budú nachádzať Maťové akcie. Nie tu na máte kina, nie tu máte food courty. A tu budeme my.